Je tu Simona Fierst, priatelia. Ahojte, ahojte. Ahojte. Toto je festival Love Stream. Ja by som preložila. Love, vieme čo je love? Love je Láska. Stream, vieme čo je stream? Je to prúd lásky. A veríme tomu, že tú lásku človek cíti, aj keď príde na takýto festival s dobrým naladením a nepríde sem robiť niečo zlé alebo niekomu ubližovať. Niekedy je to festival Love Stream. Prečo by to robil? Áno, ľudia sú všelijakí, ale každopádne ja som si myslela, že Love Stream, že Mne sa veľmi páči, že ty prenášaš humor, kam prídeš, napriek rôznym okolnostiam, ktoré sa či už diali v minulosti v tvojom živote, alebo sa možno dejú práve teraz, aktuálne, pár metrov od pódia. Ale napriek tomu, ja na tebe, Simona, veľmi kvitujem aj to, že sa postavíš napriek rôznym okolnostiam, ktoré sa tu dejú, a že to dáš tak ako... si tým známa, povedzme si úprimne, Vera. Sa tu zhromažďujú odo mňa naľavo ľudia, čo ma chcú asi vyhodiť. Nejaké súťaže. Na teba... Včera som zmeškala 50 centa. Bol niekto na 50 centa včera? Ja. Ja? To je moja ťažká guilty pleasure. Počúvaj, tak... Teraz by mal byť meet and greet. Že budem sa snažiť si ísť pre fotku nejakú. Môžem mať fotku? Simona? Môžem? Nie. Nahoru to je bohužel VIP. Ja som VIP? To bohužel není k nám, to je jen do festivalu. Ale teraz má byť meet and greet. A nevím, asi nebude, nebo netuším, ale není teď asi. Meet and greet je zrušený. OK. Je na programu. Dobre. Teraz mal byť meet and greet. A zrušili ho asi, alebo čo. Neviem prečo, možno kvôli mne. Ale chcel som si robiť fotku, ale nedá sa. Vidíme ju ale to vyzerá byť dosť zúfalá. Neviem prečo. Pred tým vstupom do výpky je dosť veľa SBS-karov. Simona musí byť nesmierne vzácna, je to až neuveriteľné. Teším sa, aký idem robiť atentát na amerického prezidenta. Týchto 30 ľudí je Simonina eskorta preč z VIP zóny. Asi budem chodiť na každý z jej stand-upov. Rozmýšľam, že na nejakom z jej stand-upov vykúpim celú prvú radu lístkov.